ideme dole po čistom lede, vôbec netušíme, aké to klesanie bude, ale podľa tej chaty dole bude dosť strmé, tak sa to pokúsim zvládnuť na elektronike a na asistentovi jazdu z kopca. Uvidíme, jak si poradí Ineos s touto úlohou. No, myslím, že to pôjde. Radí si dvojku, púšťam plyn, tam reaguje, myslím, že to bude v poriadku.